nachádzame sa v obci Neslúša, iba 4 km od Kysuckého Nového mesta. Mám pre vás zaujímavý rodinný dom. Je síce starší, ale má veľmi dobré dispozičné riešenia a je pripravený na rekonštrukciu. Máme k dispozícii aj celkom pekný pozemok v rámci areálu tohto domčeka. Priatelia, niekoľko metrov, 200 metrov máte tu školu, škôlku, potraviny, vojo, blízko kostol, všetko v dostupnosti. Sme tu pre vás k dispozícii mailom, telefonicky alebo osobne. Pavol Holešťák, Reality.